Zlaté časy dobrých strelcov a veľkej podpory športovej streľby sú dávno preč. Napriek tomu streľba zažíva postupné oživenie, hlavne prostredníctvom súťaží. Športový strelecký klub Olinka zorganizoval prvé jesenné kolo, ktorého sa zúčastnili nielen strelci zo športových klubov. Krytá strelnica športového streleckého klubu Olinka bola dejiskom prvého súťažného kola. Strieľalo sa z veľkokalibrovej ráže i malokalibrovej pušky. Pištoliari pálili na terče vo vzdialenosti 25 metrov obojruč a následne z ľavej i pravej ruky na 15 metrov. So ziskom 183 bodov sa na prvé miesto prestrieľal Pavel Kostolník. Ja som si kúpil novú zbraň, som si spravil radosť, takže som si z nej vystrelil a zhodou okolností mi to vyšlo, tak celkom fajn. V prípade Pavla Kostolníka nejde o náhodu, je to totiž majster sveta v streľbe z perkusných zbraní. Na druhom mieste skončil Lukáš Hlavatý a na treťom Matej Janek. V druhej kategórii sa strieľalo z malokalibrovej pušky. Strelci pálili na 50 metrov najprv ležmo a potom v stoji. Konkurenciu so ziskom 193 bodov nechal za sebou Matej Janek. Konkurencia je vysoká, tak som veľmi rád, že sa mi podarilo dosiahnuť dneska taký výsledok. Medzi tretím Petrom Lábusom a druhým Michalom Bombuškárom bol rozdiel jedného bodu. Druhé miesto bolo zapričinené absenciou tréningu, ale do budúcna to zlažíme, keďže to bolo prvé kolo, tak je na čom pracovať. No a veľká vďaka patrí organizátorovi, že vôbec takéto preteky sa tu konajú, aj pištolové, aj puškové, a je to také oživenie regiónu a strelby v regióne. Tréning robí majstra a inde ako na strelnici sa majstrom nestane žiadny strelec. Krytá strelnica športového streleckého klubu Olinka má celoročnú prevádzku a je určená pre všetky druhy zbraní okrem brokových. V rámci Popradského okresu nie sú alebo nie je nejak extrémne veľa podmienok na tréning, čo sa týka športovej strelby, tak sme vďační aj za tieto priestory a poďakovanie patrí prevádzkovateľovi, pretože samozrejme, tí, čo sa o tento šport zaujímajú, tak môžu bez problémov prevádzkovať a trénovať a pripravovať sa na súťaže aj napríklad vrcholné podujatia v rámci republiky. Strelecké súťaže nie sú určené len strelcom zo športových klubov, ale aj verejnosti, ktorá má tento šport rada. Usporiadavajú sa tu aj rôzne súťaže, vrátane polovníckych od M400, strieľajú sa tu pištolové disciplíny, puškové a v podstate je možnosť tu strieľať aj z dlhej guľovej zbrane. No a samozrejme z malokalibrových alebo aj veľkorážnych pištolí. Sú to práve podmienky, ktoré streleckému športu na Slovensku veľmi neprajú. Časy veľkej podpory strelcov sú dávno preč. Pritom na začiatok netreba veľa. Kedysi aj na základných školách sa strieľavalo, možno ešte sem tam sú nejaké školy, kde sú strelecké kružky, ale viac menej možno začať s duchovkou, s duchovou puškou, s duchovou pištolou. Je to v podstate lacná streľba a tam sa človek naučí tie strelecké návyky a samozrejme potom prejsť možno na malerážku, na tú veľkorážnu pištol. Druhý ročník streleckej súťaže z dielne športového klubu Olinka je úspešne odštartovaný. Organizátori si želajú, aby strelcov postupne pribúdalo, keďže športová streľba má pod Tatrami bohatú históriu a silnú tradíciu.